more, si dám, jak to skončí nijak, že mu trestnem medzi oči. No však nie. Nemôže, nie. Bebitka. Tá vera, že keď baví chuja. Naučiť karate a naučiť karate a potom s nimi choď vonku a si s ním a potom vidíš, jak ťa berie. No však podľa mňa všetci vieme, jak. Oh shit, Mortal Kombat bude. Hej. Toto tieľa skúšam. Alebo je ešte jedna možnosť, že na Snape mu dám pending a všade si ho bloknem. Lol, je tu typek, s ktorým sa poznám cez druhé streamy. Štýl. No idem behať. Teraz nejdem, lebo mamka mi zatrhla chodiť behať. Chce spraviť mamilu a pôjdeme vonka a už len jedno chce do očí. Mega. To si teraz vystihla Dana. Doslova do písmenka. Aj TikToky neviem, aké zaláskované mi pošle. A vonku ahoj. Prečo to skázal, lebo ja mám problém s kolenom. A tak je každý druhý v dnešnej dobe. Mega real. Dobre, že ma na lavičke nepotýka, keď sme vonku. Ale to, čo akože mi pošle na TikTok, tak to už zrazu vonku neplatí. Tam už myslí iba na jedno. Falatku ja neriešime. A potom... čo sa deje? Asi nič. Pičus. Asi tak. Neviem, či s ním mám ísť vôbec ho zavolať vonku a porozprávať sa s ním o tom, alebo mu dať na sebe pending a všade si ho bloknúť. Čau. Ja už neviem, o koho to bolo. Ty vapuješ, hej, ja vyšla, ale nevyšla, že ak sa bude správať, vieš, že čo ti povie, ale preto si stať za tým, že proste neviem. No však hej. Lebo on furt, keď som sa... Ty si kokot. Nie ja. Lebo... Zas... Čo som chcel? Vyzvi ho do celovikom. Čo som chcela? Nie, že sa zahrám... No však, lebo on furt, že... Keď som sa opýtala, že ak to medzi nami je a on, že no, že ma ľubí, že som zlatá, že on mňa nechce prísť a neviem čo. A že musí mi to vysvetliť proste vonku. A ja pozerám, keby sme vonku mi nepoja ani nie. Nevyjadri sa mi k tomu vonku proste. Inak ahoj. Ja som ho už mala vypnutý. No, chce vysvetliť vonku, tak choď ho vidíš. On mi to chápe, že on mi to nevysvetlí. Ja som to... Neviem, proste chuj mu do hlavy. Ukáž, čo mi zdáva po.
Donútiš ho. Čo? Že ho kusnem? Keď mi nič nepoví? Čučoriedka. Hej, jak mu kopnem do hlavy, tá vera, že povie všetko. To je dobrá. Ale na to, že mi pred chvíľou bolo chujovo a kurím to, tak mi to akože celkom nepomáha. Bo zase mala vysoký tlak, jak píča. Čučoriedka, to zní nebezpečne. Čo zní nebezpečne? Daj mu a bude dobré, tak. A čo budeš ešte zrobiť? Nič.